Pán Kemka, práve ste sa ocitol v úlohe Jana Smiešného v predstavení Kontejner. Predstavte nám možno, v čom bola táto úloha pre vás atraktívna. No, ja keď som teda sa dozvedel, že sa ide skúšať nejaká hra, tak bolo pre mňa dôležité samozrejme, že zistiť, že čo, o čom a že téma. Tá téma, alebo takéto, že no, je tam niečo také, že sa hľadá nejaký kontajner a nikto nevie, čo je v ňom, ale že sa hľadá po celej Európe a že je tam niečo veľmi dôležité, ale zároveň sa nevie, čo tam je, tak toto ma pre mňa bolo také, že fí, že toto môže byť teda veľmi zaujímavá vec, keď ja totiž to strašne mám rád, také tie absurdné komédie, alebo absurdné inscenácie, absurdné drámy v takýchto, akože v takých bodoch, že nevie sa, ale veľmi dôležité. Takže to bolo pre mňa také, taký moment, kedy som si povedal, že fú, že fakt to môže byť akože veľmi príjemná vec, no, takže to bol taký prvý záblesk toho, že sa na to teším. A možno taký záverečný, aký máte z toho pocit teraz? Že možno čo to pre vás tá hra predstavovala, čo vám dala? No ešte musím sa priznať, že som vo fáze, kedy máme za sebou verejnú generálku a zajtra premiéru, takže je to možno predčasné o tom hovoriť, ale už môžem povedať, že tie reakcie tých ľudí, aj nás, ako to vnímame, že mňa to osobne veľmi baví hrať a byť na tom javisku, aj prvú polku, aj druhú, takže teraz v tomto momente mám taký pocit, že to malo zmysel a že to zmysel mať bude a že tá téma toho, o čom sa tam akože hrá, bude aj pre ľudí veľmi zaujímavá. Pani Porubiakeva, práve ste sa ocitli v roli modelky v krásnom predstavení Kontejner Paríž. Predstavte nám, ako ste sa možno cítili, čím bola rola aj pre vás atraktívna? No, v prvom rade, že je to modelka. Nie, akože celá tá postava je krásne napísaná, ale je to hrozne ťažké. Ja neviem, ja som akože, ja vlastne prvýkrát tak ako keby naozaj skúšam po materskej a je to taký zvláštny pocit, je to akože pre mňa výzva tým, že je to úplne, že vlastne zahrať nejakú sebavedomú ženu, modelku, ktorá sa tým živí, ani nie som modelka, ani nie som sebavedomá, takže je to pre mňa taká výzva a ešte ani sama neviem, že ako, že si s tým dať rady, ale snaď mi to príde do zajtra. Takže tak. A čo vám možno najviac pomohlo sa stotožniť s touto úlohou? Viete čo, vždy si ja snažím nájsť taký ako keby príklad niekoho alebo niečo a v dnešnom svete je strašne veľa takých postavičiek, či už Lady Gaga alebo Miley Cyrus alebo proste aj niekoho na Slovensku, že to je taký show business, to sú pre mňa takí zvláštni ľudia, ktorí sa naozaj ocitnú zrazu v nejakej takej svojej bubline, svojom svete a idú si nejaký svoj život, svoj štýl a snažím sa to tak nájsť, snažím sa to pochopiť alebo snažím sa do toho nejak dostať. Pán Latinák, vy ste sa ocitol vo viacerých rolách v tomto predstavení. Predstavte nás, ktorý ste sa možno najviac stotožnil s tou rolou. Tá jedna postava, ktorá je hlavná, je vlastne hýbateľ deja alebo napomáhateľ v tej náhode. Hej, že náhodou sa stretnú tí ľudia, ktorí sa stretnú, ale prečo a čo je za tým, nevieme. Hoci môžeme si domyslieť, že je za tým upratovačka, čašník, barman, to je jedno. Niekto, kto je v červenom a dôležitejšie je vlastne, prečo sa tak deje. Ktorú postavu som si obľúbil? No ja mám tú hlavnú postavu toho pána červeného, ten Mr. Red, ktorý chrlí zo seba ekonomické poučky a tie mi veľmi nešli do huby. Lebo niektoré sú také, že cez 34 riadky a ak vypadne čo len jedno jediné slovo, tak už potom sa ďalej veľmi ťažko nadväzuje. A čo možno bolo pre vás tak najatraktívnejšie na tomto predstavení? Prečo ste prijal túto rolu? Takáto hra sa nerobila, myslím, ešte v Astorke. Akože je to úplne moderná, súčasná hra. Sme zvedaví, ako sa s tým popasujú diváci, či sa im to bude páčiť, pretože to nemá niektoré črty takých úplne klasických hier, ako je presne zadelenie žánru, že či to je sci-fi, alebo je to komédia, alebo je to aj. Takže sme zvedaví. No, tešíme sa na premiéru. Pán Jaka, práve ste si zahral osobného asistenta, krásnej modelky. Predstavte nám, ako ste sa v tejto roli cítil. Stotožnil ste sa s ňou? No, tak stotožnil som sa s ňou do určitej miery.
V žiadnom prípade by som nechcel robiť osobného asistenta modelke, ktorá cestuje po celom svete a staral by som sa 24 hodín o jej pohodlie. A pre niekoho to môže byť pohodlné, a pre niekoho, neviem, asi by som to nedával stále, to precestovávanie, ale stotožnil som sa s tým. A čo bol možno na tejto roli pre vás atraktívne, teda keďže ste prijal túto rolu? No, atraktívne bolo, že som si mal zahrať geja a chcel som to urobiť s nejakou mierou. A keď som hľadal tú mieru toho, tak mi niektorí povedali, že nie, že kľudne môžeš aj pridať, že medzi nami žije toľko ľudí práve okolo tejto branže, ktorí majú akože tak výrazný afekt, že vôbec sa nemusím nejak... Tak snažil som sa nájsť tomu nejakú takú mieru a vniknúť do gay community. Myslím si, že sa vám to podarilo a ešte možno my ste nám mohli prezradiť, čo sa vám na tomto predstavení najviac páčilo, možno nejaká myšlienka? Mne sa veľmi páči na tomto predstavení tá absurdita. Keď nám to vyjde a dobre to hráme, tak je to také perfektné, absurdné hľadanie zvláštneho kontajnera, ktorý nikto nevie, čo v tom kontajneri je a to sa mi na tom páči. Pán Miezga, prezrate nám, s ktorou rolou ste sa najviac stotožnil v predstavení Kontajner Paríž? Áno, no tak hlavne som sa stotožnil s pánom Schaubom, ktorý je vlastne šéf celej tej logistickej firmy, tak s ním som sa nejako stotožnil a samozrejme pani Merkelová existuje, takže pani Angela, k tej sa trebalo len nejako priblížiť. Čo možno bolo pre vás také najatraktívnejšie na celom predstavení? No pre mňa najatraktívnejšie bolo na celom predstavení to, že je to krásna scéna, naozaj je akože veľmi taká variabilná, by som povedal. Je tam úžasná hudba a dúfam, že sme to my ako herci nepokazili. A možno čo bola taká myšlienka, čo by ste tak vypichol z toho predstavenia? Prečo by sa mali ľudia prísť pozrieť? No tak mali by sa prísť pozrieť na to, ako vlastne funguje táto spoločnosť, ako sa dá možno nejako, alebo teda ako niektorí ľudia veľmi rýchlo zbohatli, ako sa z malej blchy dá urobiť obrovský slon. Je to také, by som povedal, až komiksovo abstraktné, takže treba sa na to prísť pozrieť určite. Ďakujeme za rozhovor a držíme palce. Ďakujem veľmi pekne.